Vítam vás u ďalšieho vlogu. Tentokrát už nebudeme riešiť. Neviem, čo budeme robiť. Viete, napíšte do komentárov, dajte si naživo a napíšte do komentárov, čo budeme robiť. Čiže čakám. Hodinu tu nebudem čakať, ja idem o chvíľku tomu. Dole. Haló. Čuje ma niekto? Haló. Píšte koment. Koment. Keď nechcete si dať našivo. Icka. Myslím, že to tam aj niekedy na Facebook a niekedy nie, niekedy hej. Tam to je na Facebook. Nie, tam. Zaboj. Náhodne. Skandu. Neviem, čo budem robiť na tač. Počúvajte. Začnem 1 minútu a 15 sekúnd. 17, 18 sekúnd, 19 sekúnd, 20 sekúnd, 21 sekúnd, 22 sekúnd, 23 sekúnd, 24 sekúnd, 25, 26, 7 sekúnd, dobre, už ma to nebalo, 30 sekúnd natáčam. Možno už aj 33, 1 minútu, možno vy máte aj to naživo, možno nie. Jedného natáčam 1 minútu až 33 sekúnd. 1 minútu a 50 sekúnd. Padá všetko, nevieš to. Padá ti kýt. Tak si ho oprav, pekne si ho oprav. Neviem, tak škarido, pekne. Joker! Pekne. Joker! Už máme 38 sekúnd. 43 sekúnd. 45, 46, 47. Už na to nebolo. Natáčam 2 minúty a 50 sekúnd. Tak dlho. Kým nebudem mať 10, budem natáčať 20 minút alebo budem natáčať 20 minút alebo až 30 minút. To je jedno. Keď tu uvidím 10, no to už 3 minúty. Ale no, všetko sa tu nedá robiť. Sexy, keď majú ženy. Nezabudnite jej to povedať. Budú mať každý deň. Budú mať každý deň sexy, keď nezabudnite jej to povedať. Ženu sú krásne a sexy. Prečo stále si nezobere môj brat ženu, to neviem. Je aj on sexy. Aj Gabo, keď ma pozerá. Už 3 minút a 3 sekúnd. Co nedá povedať tak. 4 minút a 20 sekúnd. To už si skandu. Tak rýchlo nemohu prejsť. Počítajte. Poviem, koľko mám. 21 a od 21 počítajte do 22 sekúnd. Že mám 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tak teraz počítajte. 32, 33. 4 minút. Čiže som mal 5 minút. Mal som 5. Čo mám 4? Robíte si srandu. Zakuzujem. Nechcem rýchlo. To budem 11 minút, lebo nejak sa to niečo stalo s tým. Ešte.
Ne. Notebook. Udělám taky strych. Čaute. Nebudu čakať, teraz udělám strych. Som tu späť a môžeme začať ďalej natáčať. Koľko? 5 minút natáčam. Sranda, ne? Sexy, keď majú ženy, ne? Napíšte do komentáru. Ešte máme 6 minút natáčam. Dalo by si pokazať. Aňo, Tomáško. Jako si do mňa siahnu. Aňo, Tomáško. Buď ticho. Aňo, Tomáš. Buď ticho. Aňo, Tomáš. Ty potom buď ticho. Aňo, Tomáš. Skúsim postrela. Aňo, Tomáš. Dobre. Čakajte. Ja som tu. Trošku tomu zabranilo, že Katrin brat sa nevie vstávať. Už sa mi vybíja batéria. Dajme duchov, lebo už sa mi vybíja batéria. 7 minút natáčam, za chvíľku bude 10. Tak končíme. Alebo 11. Ja som to ukončil. Tak keď sa vám video páčilo, tak nezapomínajte dať like. A keď sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Uvidíme sa v ďalšom dieli. A napíšte koment. Jak sa práva. Dovidenia. Uvidíme sa v ďalšom dieli. Čau, sexy ženy majú peknú